Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a chcel by som vám odpovedať skôr na všetky tie otázky a ukázať vám zapojenie tej mojej akumulačky jednotlivých komponentov. Takže takto vyzerá moja akumulačná nádrž, kde v hornej časti je nerezový výmenník, nerezový had, ktorý vlastne zohrieva teplú užitkovú vodu a preto je pre mňa dôležité, aby vrchná časť akumulačky bola relatívne teplá. Relatívne teplá znamená, že chcem stále, aby tam bolo aspoň 40 stupňov, ktoré je ešte stále OK voda na kúpanie a sprchovanie. Elektrická špirála, ktorú používam, 3 kW, je vsunutá na ľavej strane asi v polovici tejto nádrže. To znamená, že keď bola zapnutá v elektrike alebo je teraz v solare, tak vyhrieva vrchnú polovicu teda tejto nádrže. Toto je teda tá moja špirála. Ide o poľský výrobok, má to v sebe termostat, kde tá špirála sa dá nadstaviť, aby kúrila na cca 65 stupňov a má v sebe zabudovanú ochranu. Úplne najjednoduchšia špirála, ako sa dá zohnať. Skúsim vám dať potom do popisu videa všetky tieto jednotlivé komponenty a nejaké odkazy na ne. Takže toto už je ovládanie mojich krbových kachlí. V podstate má to za úlohu regulovať trojcestný ventil, otvárať ho a zatvárať ho podľa teploty, akú chcem na spiatočke v krbových kachliach. Ja mám nadstavené na spiatočke 60 stupňov, aby som zamedzil nízkoteplotnej korózii. Tuto je teda tento troncestný ventil s čerpadlom a niekoľko teplomerov. Takže teplá voda ide odtiaľto vlastne dnu a dole na spodu akumulačnej nádrži je spiatočka. Takže tieto teplomery ja kontrolujem vrchné dva, aby som stále mal v tej nádrži minimálne 40 stupňov. Čo je dôležité povedať a ako to má asi zapojená väčšina ľudí. Predtým, ako som mal fotovoltaiku, tak som mal vlastne špirálu, ktorá je v polovici nádrži stále v sieti. To znamená, keď tá teplota klesla, tak sa špirála zapla a dokúrila na tú požadovanú teplotu. Túto požadovanú teplotu si vlastne nastavíte na tej špirále. Ja som tam zvykol mávať okolo tých 40 stupňov. Momentálne, keď idem na solár, tak je nadstavená na maxime 75 stupňov. V praxi to znamená to, že až keď nadstane cca 75 stupňov v polovici tej nádrži, tak tú špirálu automaticky vypne a už neodoberá žiadnu elektrínu z toho soláru. V polovici nádrže, zhruba kde je asi špirála, je aj napájanie podlahovky. To napájanie podlahovky v polovici nádrže z toho dôvodu, že vrchná polovica zostane tým pádom stále teplá a prioritu má teplá užitková voda, ktorá by bola stále v tej akumulačke k dispozícii. Samotnú podlahovku ovládajú dva ovládače, respektíve dve relátka. Jedno je ekvitermika, ktorá vlastne upravuje teplotu podlahy podľa toho, aká je teplota vonku a vo vnútri. A toto dôležitejšie čidlo je čidlo v polovici nádrže, ktoré vypne podlahovku, ak teplota v tom bode klesne na menej ako 30 stupňov. Toto je dôležité kvôli dvom veciam. Jednak, aby nehnalo do podlahy chladnejšiu vodu ako 30 stupňov a jednak, aby znovu vrchná polovica nádrže zostala na teplú užitkovú vodu. K podlahovke mám pripojené jedno čidlo bezdrôtové, je to od Salusu, funguje to veľmi dobre, to znamená, keď teplota klesne v izbe pod nejakú teplotu, tak sa vie zapnúť podlahovka. Takže tuto zhruba v polovici tej nádrže je spomínaná špirála, ktorá hreje vrchnú polovicu nádrže. Ak by sa mi nechcelo kúriť drevom, tak v podstate táto špirála by vedela zohrievať teplú vodu v nádrži a z nádrži by to išlo do podlahovky. Ja som mu ale zo siete vytiahol 1.9.23 a odtedy je vlastne napojená v solárnom systéme. Tak a ešte pohľad na druhú stranu a na zapojenie teplej vody. Keďže kúrim drevom, takže v tej akumulačke niekedy môže byť teplota aj možno 80 stupňov a aby sme sa neobarili, je tam takýto zmiešavací ventil, ktorý je nadstavený na cca 40 stupňov. To znamená, že do celého domu teplá voda môže ísť maximálne 40 stupňová. Takisto sa tu nachádza maličké čerpadlo, ktoré vlastne poháňa vodu v cirkulačnej slučke. Táto cirkulačná slučka robí to, že teplá voda je stále v tejto cirkulačnej slučke hnaná dookola a keď si pustí človek vodu v kúpeľni alebo v opačnej strane domu v kuchyni, tak ide kúsok iba z tej slučky do tej kuchyne. Toto malé čerpadielko je napojené na smart zásuvku. V lete to môže bežať non-stop, keď je dostatok teplej vody. V zime to púšťam asi 2-3 krát za hodinu, len aby to prebehlo, iba v tých časoch, keď sme teda doma. Takže ešte sa môžeme pozrieť na zapojenie fotovoltaiky a meniča. Takže fotovoltaika ide do takejto skrinky, kde sú dva prúdové chrániče, dve prepäťové ochrany a dve poistky a teda samotný menič. K tomuto meniču som ešte zabudol povedať, že on má vlastne dva výstupy. Jeden je primárny a potom je vlastne druhý sekundárny. Funguje to tak, keď na tom prvom výstupe vlastne už nie je odber, tak sa zapne automaticky ten druhý výstup. To by sa dalo využiť, keby som dal menšiu akumulačku, ktorá by už bola nabitá, že by potom vlastne to poháňalo druhú akumulačku alebo nejaký malý olejový radiátor alebo niečo
také podobné. Takže všetky komponenty vám dám do popisu videa, na ktoré ste sa ma často pýtali a to by bolo všetko na dnes. Je to inak presne pol rok, čo mám namontovanú fotovoltaiku, spravil som si odpis elektriny, robím nejakú tabuľku pre porovnanie spotreby z minulého roku a z tohto roku a budete veľmi milo prekvapení, koľko to ušetrí. Tak sa držte a vidíme sa na budúce.